Ahoj Vojto, vítam ťa tu opäť u nás v Centre pohybu Fit družinou. Dnes mám na teba otázky, ktoré sú tak jednoduché, až sú náročné, alebo sú tak náročné, až sú úplne jednoduché. Začala by som tým, že čo je podľa teba zmysel života? Zmysel života je žiť ten život tak, aby sme boli spokojní a potom šťastní. Dobre. A ako byť teda šťastný? Áno, dobre. Takže šťastný znamená všetko spraviť tak, aby sme zostali sám sebou, aby sme žili v harmónii so sám sebou, aby sme boli spokojní so sám sebou. Takže žiť v harmónii so sám sebou. Nesúťažiť, nepovedať áno a takisto nepovedať nie, lebo život je tvoja voľba a ty zodpovedal za to, čo cítiš a čo konáš. My, ty a ja, a všetci okolo nás, žijú, aby zdokonalovali sa. Takže my, neležte doma, choďte sem, tuto vám pomôžu, jak nájsť sám seba. To je cesta, aby ste boli šťastní. Možno aj prísť na to, že aká je reálna hodnota každého človeka. Ako by si odpovedal na túto otázku? Aká je hodnota života, aká je hodnota človeka? Hodnota človeka spočíva v tom, jak sa sám hodnotí. Lebo jak sa ty hodnotíš, podľa toho konáš aj ty. A tí druhí potom dáva tomu váhu. Ale na celom svete existuje také, že keď sme dobrí a milí k ľuďom, tak to sa aj k nám vráti. Keď v sebe máme lásku, tak my vytvárame dobro. Budeme robiť dobro, ktoré pomáha človeku prežiť, dáme im nádej. Keď máme v sebe zlo, tak my budeme dávať každému len zlé veci. Budeme vykonávať špatné kusy, budeme ohovárať, budeme robiť nezákonné a špatné veci. Takže mať v sebe lásku. Dobre. To je hodnota. Dobre, ale keď už sa náhodou niekomu deje aktuálne v živote to, že má v sebe to zlo a možno nie proste, že to nie je jeho zlo, ale jednoducho to prijal boli nejaké zlé veci, ktoré sa udiali. Čo môže v tej chvíli spraviť preto, aby to zlo odišlo, aby tam bolo viac dobra? Nebojovať. Pochopiť, že ten zlo len preto existuje, lebo on chce, aby to tam bolo. Základom zlého správania alebo pocitu, že nemáme sa radi, je to, že si pripustíme pravdu, ktorá nie je pravdou. Zlo preto existuje, lebo im dávame moc. Nedávame moc. Jednoducho neposlúchnuť. Príklad. Keď idete fajčiť a viete, že vám to škodí, skúste menej si zapáliť. Keď pijete veľa alkoholu, skúste si menej. Začiatky je začiatok všetkého dobrého. Urobiť voľačo dobré pre seba. Mám sa rád. Dobre, veľmi pekne ďakujem.